Úvodný zápas jarnej časti druhej ligy staršieho dorastu na domácej pôde bol rozpačitý, hlavne jeho úvod. Domáci sa nevedeli dlho dostať do herného rytmu, čo super využíval na vypracovanie si gólových šancí. Celý prvý polčas to vyzeralo ako v príprave na sezónu. Hra bola nesúrodá a s nepresnou kombináciou. Prvý polčas sa Novovešťanom nevydaril, v druhom polčase sa domáci zlepšili, ale súper sa aj tak ujal vedenia. Gól z Spišiakov prebral a začali viac útočiť. Z vypracovaných šancí sa vydarila len jedna, keď na 1-1 vyrovnal Bašista. Škoda záverečnej šance Novovešťanov, v ktorej Labanc mohol rozhodnúť zápas. Remíza 1-1 tak bola nakoniec zaslúžená a spravodlivá. Chceli by sme ešte zaútočiť na to víťazstvo, ale momentálne sa nám nepodarilo získať 3 body, ale budeme sa snažiť ešte pozbierať všetky body. Mužstvo je zložené z nových chlapcov, z chlapcov z mladšieho dorastu a tých, ktorí zostali. Ciele vždycky sú tie najvyššie, ale asi na Poprad to už nebude, aby sme ho dohnali v tej tabuľke na prvom mieste. Takže my sme si dali pred dnešným zápasom taký cieľ skončiť na druhom mieste a snažiť sa hrať futbal, aby si chlapci skúči zahrali.